Zdraví vás Mr. Pepo úplne nového videa, ako vidíte, zase z Minecraftu. A je to z druhého dielu našej série Survivalu. A začína nám noc, takže sa rovno môžeme ísť vyspať a ja vám až potom... Creeper. A vám až potom ukážem novinky, čo sa tu udiali. Môžete veľa noviniek aj vidieť na prvý pohľad. Dobre, ja sa idem vyspať. Only sleep at night, už je noc. Pust ma spať, no vidíš. Ani to nebolelo. Dobre, takže... Ja už som toto video raz točil, ale samozrejme nenahral sa mi obraz. Takže... Už sme robili také veci. No, ďakujem ti za gunpowder. Robili sme... Toto som robil za kamerou. Potom som kopal za kamerou a dal som si tam... Tu som si dal česku, kde mám veci. A v tomto videu sme si boli v pušti pre kaktus, tu máme tu hneď. A robili sme si toto, tu je prototyp toho, ako to má všetko fungovať. Takto. A dneska budeme zväčša kopať železo, aby sme dorobili túto kaktusovú farmu. Ja to zase ako, nechcem až tak strašne hackovať, ale X-Ray nám v tom veľmi dobre pomôže. Vidíte, toto je X-Ray. Ale keď približím, tak sa mi to vymaže. Tam vidím dia. Tam, kde mierim. Vidíte, tu tieto točky, tak to mám ja, čo som kopal. Dobre. Možno niektorí s tým nebudete súhlasiť, to mi je jasné, ale je to také menšie uľahčenie. No menšie, no. Vidím všetko, kde je. S X-Rayom som mal za koľko full dia, vieš? Pamätáš si ten čas? Nejakých 15 minút, či 17. Som mal full diamond s mečom a s krumpačom. Takže to nie je až taký zlý čas, 17 minút a mať full dia. Vyrastlo nám to. Toto som tiež robil za kamerou, to som si robil farmu. Takže... Dobre. Ja sem dám toto. Na čo vlastne toto dávam sem? Ja si to hodím rovno do pece. OK, poďme na to. Takže musíme ísť ťažiť. Toto je prototyp toho. Ja urobím príklad, ako som robil na konci toho. No, to všetko príde. No, príklad. Počkať. Zoberiem toto. Teraz to vyrastie, akože je ten blok tam. Ono to vyrastie a vtedy ten blok to dá dole a ono to spadne, vojde to do hopru a príde sem. Easy. Môže sa stať ešte, že to odletí sem, ale potom budeme riešiť. Musíme ísť naťažiť iron a drevo. Takýto strom som ešte ani nevidel. Pozrite sa na ňo. Takýto strom som nevidel ešte. Idem sem do vody, hop. Tak. A tu sú XPčko, tie si veľmi rád zoberiem. Som videl, tam sú príšeráci. Fuj. Dobre. Poďme do mojho dolu. A trebujeme strašne veľa ironu. Mohli by sme ísť tak, že pôjdem tam a tam. Alebo samozrejme tam. Pôjdem tam aj tam. Tak. A idem. OK, ešte nižšie potrebujeme ísť a urobíme tú farmu na kaktusy. Rozmýšľal som, ako to urobiť a že potrebujem na to strašne veľa miesta, aby som si potom preto chodil a kopal to, tak som si povedal, že to urobím trošku viac automatické. Sice sme na úplnom začiatku a už budeme mať proste automatickú vlastne farmu na kaktusy. Automatickú. Musíme si preto chodiť tak akurát.
Zmyslel som, že tam dám aj pistóny, len z domu, keď budem, dám si nejaké okienko, budem tam mať a budem vidieť, že tam už je, tak čuknem páčku, otvoria sa pistóny a všetko to dá dole. Ale to by bolo len poloautomatické. Takto? To mám automatické. Aspoň dúfam. Ale dúfam, že mi to hlavne bude fachať, no. Na to potom, vidíte, pôjdeme ešte do savany zabiť také ovce, pretože budeme potrebovať koberce, ktorými to prikryjeme. A potom tej koberce tak nafarbím na žlto, alebo tak. Alebo na zeleno, aby to sedelo s tými kaktusmi. Takže, pôjdeme a robíme to, pretože to budeme dosť potrebovať. Koľko máme irónu, by ma zaujímalo, pretože ešte ho budeme potrebovať veľmi veľa. Som 30 som spotreboval na to, čo ste tam videli. A ja mám teraz 23. Takže budem mať na druhé také urobenie kaktusu. Ja potrebujem určite stak. Ja potrebujem stak a pol, určite. Takže budeme dosť dlho to ťažiť, ale to mi nevadí, ťažiť ma baví. Neviem si dať ešte to svetlejšie. Brightness, už to máme svetlejšie. Tak čo si zapnem full bright. Ale dobre, nevypnem to. Tak si nemusel by som ležať na stoličke. Možno si sadnem a budem na to dobre vidieť. Tak mám pol staku ešte raz, ešte dvakrát toľko. Vidíte to? Kde sú diamondy? Tam sú diamondíky. To je diamondíkov. To je podľa mňa veľmi nízko. Tam tu pôjdeme, tu a pôjdeme smerom hore. Taký lak. OK. Pohode. No. Už sa približujem. Wow, ale tam je toho dosť. Vidíme aj pod redstoneom. Dáka diamondy. OK. Toto odkopať. Ja zhruba viem, kde sú tie bloky, takže ja viem kopať aj bez toho. Sme tu. Nemal by zle sem dať torčku, aby ste niečo aj videli. Takže tak, OK. A ideme sem, ale som išiel tadeto hore. Ako vysoko, do tejto výšky a tu. OK. Máme to? Už tu nie je nikde nič. Tak by sme mohli ísť. Pôjdeme sem a stade tam. A najprv zoberieme tieto. Zrovna aj toto odkopem. Len sa napijem sekundu. Dobre. Blbá strana. Toto? Mám dosť kablu, ty kokso, toľko kablu. Som nemal ešte strašne dlho. Dosť kopem tu. Som normálne v mojich svetoch až tak nekopem, takže ja som rád, keď mám plnú dvojčastku kablu. Takže ja som rád, keď mám veľa kablu. Kablu sa hodí, ale niekto zvonil. Zase je lak, keď ťuknem ten X-ray, tak je lak. OK, bude to, ja tam len idem dať torčku, OK, sem. No, tu neviem ťuknúť, je v trojku. A tu sa to nespavne. Tuto to máme, hneď vedľa. Dobre. OK. A sa len pozriem, koľko točíme. 9-10 minút za chvíľu bude. Dobre, to ešte 10 minút. Koľko máme toho ironu? Už máme 60. To nie je zlé. Tam sú creeprikovia, všade tu chodia. Viem, že tu bol tak kde iron. A neklamte ma, tu je iron. Takže budem musieť ísť sem hore.
torčku a tu predo mnou bude iron. Nedojde krumpáč. Kope týmto kamenným. Tu je čo? Si aspoň nakopem kus hliny. Lebo hlinu potrebujem a na vyrovnávanie aj tak, takže ja si jej kus nakopem. A na povrchu zase nechcem kopať, pretože tamto nechcem mať zase škaredé. Však tam idem bývať, takže to je také dobré miestečko na kopanie hliny a je tu dosť. Nakopeme si trochu hliny. Áno, je to blbé kopať hlinu, ale potrebujeme hlinu. Je tu dosť, čo sa mi páči. Wow. Je tu toho dosť. OK. Jedem. Dobre, mám 3 staky. Potrebujeme ísť sem a tu predo mnou by to malo byť OK. Tak a toto nakopem. OK, sem dám torčku, sem dám torčku. Všetko je v pohode. Aby tu bolo dobre vidno, aj keď nemám full bright. Takže ešte tu za tým je ďalší iron. OK. Tu je iron a ešte aj tu je iron. Dosť ironu máme už. Wow. Tak, OK. Malo by to byť ako tak. V pohode, OK. Ide si, ty chlupatá noha. Chlupatá noha. Je? Aha, on to nie je. Dobre, ale bezpečnosť je bezpečnosť, takže. Neviem, na čo držím shift. Nie som v multiplayeri, že by ma takto videl, ale shift sa vidím vždy. Máme tak až 14. Tu máme 5, ešte 2 by som chcel, ale kde by som to tak blízko zohnal? Aha, tu. Raz, 2 a potom len keď to, no 3, to neberem. No, dobre. Mám ich 70, 80, to je dobré, to je dosť toho, takže to nám nebude stačiť, ale idem už naspäť, malo by to byť tu, no už sa približujeme, už viem, kde som, no tu a tu hore a tu sa to bude napájať niekde na cestu, easy. Dobre sme sa pretunelovali. OK. Aký je vonku čas? Hlboká noc. Ideme spať. Ideme, ja si zase napijem. Dobre. Chceme si to všetko dať vypekať. Hello. Skalík, ahoj môj. Tak ty po mne strieľať, hej? Koľko mám šípov? 2! Jej, mám do luku. Podľa sneholubne. Pozriem. Tam to idem osvetliť. Nejaké tmavé miesta tu byť nemôžu. Nič tu nebude tmavé. Okolo môjho domu. Hop, hop, hop. OK. Aj tu, aj tu. A všade takto rozmiestním torčky, takticky. Tak, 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 tak,
Tak. Už tu mám 19, aj tie rozmiestním. OK, budeme potrebovať dosť stromov. Sa pozriem, že ako veľmi sa mi to vypieklo. Ešte sem doplním. No, pekne sa nám tu pečie. Ja idem doseknúť tento strom. Potrebujeme si urobiť takú... Toto robím, keď som v takom veľkom, kde si je taká hnusná tráva, sú tam také mostovnové, také, nie malé domčeky, ale také, no nie sošky nie, ale také blbosti, viete, neviem, že sa to volá mega, neviem, ak sa to volá, ale ten biom, ale tam toto robím, lebo takéto schodíky do stromu, to je dobré. Ja som si raz takto v džungli urobil domček, som si takto vykopal a bol som. Budem na vrchu. Mohli by sme si z tohto urobiť nejakú rozhľadňu. Nejaký rebrík. Idem. No tak z tohto bude dreva. To sa treba postaviť nejak takto. Na to. A idete len hop. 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 A buď sa len krútite a len kopete. Hop. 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 Hopa. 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 A tu. Už mám tak normálne. OK. Z toho máme dosť dreva. To by nám mohlo stačiť, by som povedal. Aj toto už ideme zoseknúť. To nám tu netreba. Neviem všeobecne zosekať stromy. Dobre, aj tento idem zoseknúť už. OK. Je to tam? O, ďalší už vyrástol hneď. Hneď ak sme ten zoťali, bolo miesta na ten nový, tak už rastú. Si idem zobrať toto, doplním sem, alebo možno to je to tu otváčkou. Kto vie? Tak. Nie, toto nejdem dávať, dám to sem. A sem. A tieto dáme. Nejaký? O. Čau, kamarát. Aha. Poď, ale ma. Kámo, poď. Keď si trúfneš. Už si fakt nejdeš za mnou. Ty si fakt pánko. Ďalší. Celá škôlka, ty kokso. Však poď, chlapče. A domov. Dobre. Ešte niekto? Nie. Už je tu pokoj. Synchronizované plávanie, kuracie. Kuracie, synchronizované plávanie. To je veľmi super. Dobre. Začínam to. Už to aj zoseklo. To funguje. Ono to žije. OK, za chvíľu budeme končiť, takže asi celý diel sme ťažili. Wow. My sme to neboli vysekať. No dobre, si určite idem toto odložiť. Tento kablík, aj tú hlinu, toto, luk si nechám, toto si dám do pejecky. Toto. OK, mám prázdny inventár. Dobre. Takže už to budeme aj končiť, no. Nemám to kde ukončiť, zasekol som si strom. Zoberiem toto. Urobím z toho toto a robím z toho čestky. Tak a hop, na 6 hoprov. To nám stačí na ešte na také jedno, ale nie. Hej, to nám stačí na jedno také. OK.
toto nám sa tak pekne rozráslo. Toto bolo úplne aj dobré, že sme išli do toho, ako sa nám to pekne rozráslo zatiaľ. No. OK. Dobre. Máme 9 vítu, to nie je zlé. 3 chlebíky. Už budeme končiť 20 minút, takže ešte dorobím toto. To robím ako? Som sa nesol kabel. No dobre, tak ťa zoberiem. No. Nedá mi to. A ja vás zoberiem, chlapci. Hop, OK. Zas ten veľký. Pusto. Dobre, toto sem. Sem. A stokopiku si zoberieme. A jedem. Ha. Isto ti zoberiem jednu čestku. Dobre. Ideme na to. Dorobíme to a budeme končiť. Tak. Ja nemám piesok, bože, prečo som si všetko vyhádzal. Bolo zase nápad si úplne všetko vyhádzať. Toto, zoberieme si toto. To by mi tak mohlo stačiť aj. OK, takže cent. Ja nemám kaktusy. Ako vážne? Ja to bol zase nápad si všetko vyhádať, aspoň sa prebehnem. No, som si mohol zobrať viac toho, ale dobre, netestnem to. OK. Ja potrebujem viac ako tých 6, ale okolo mi bude stačiť 6. Tak teraz rozmýšľam, že či to všetko budem viesť sem, alebo to dám tak. No, treba určite toto si takto predkopať. Takto. To dám tak. Pôjde to určite tak. Tak, a potrebujeme ďalší. Počkaj, kde to je napojené? Dobre na to. A si idem ešte pre. Tak, čo toto? Zoberiem. Koľko mi vyjde? 3 mi budú stačiť. Zoberiem si aj toto. Zoberiem si toto na 5, no. Nevadí, preklep. Nestačí 2 čestky. 3 mi budú stačiť. OK, takže ideme už končiť. Neba. Tak. A teraz ako? Toto až tak nepotrebujeme. A to skoro robím. Takže to pôjde sem a potom toto pôjde tam. OK, malo by to fungovať. Potom tu pôjde ďalšia linka, tak. No to dorobím. OK. Ideme hore na strom. Wow, tento je taký hríbik. Si mohol ešte urobiť to, že toto zastavám a dám sem torčky. Sa rozlietnem a dám to takto sem. OK, dobre, ukončíme to, ja už stačím veľmi dlho. 25 minút. OK, dobre. Že ak sa vám toto video páčilo, dajte tomuto videu like, alebo mi dajte odber. Takže asi u ďalšieho videa. Čaute.